Toto je Biteblock, toto je kanál Šťastný zúbok, ja som doktorka Jarka, mamina 2 detí a táto sranda, milí rodičia, vám vie veľmi pekne pomôcť pri umývaní zúbkov. Biteblock totiž robí presne to, čo sľubuje jeho názov, teda dajme to do slovenčiny, je to blokovať záhryzu. Túto srandu jednoducho vopchá medzi zadné zúbky a dieťa zrazu nevie zahryznúť a ja môžem nerušene umývať. Teda nerušene ako nerušene, minimálne mi nedohryzie prsty a nerozkúše kefku. Ale nebojte sa, nejde o žiadnu drastickú metódu, práve naopak, túto pomôcku používame v práci nielen u detí, ale aj u dospelých. Pri dlhšie trvajúcich úkonoch má množstvo pacientov problém držať dokoran otvorené ústa. Keď si pomôžem Biteblockom, pacient môže šťastí uvoľniť žuvacie svaly tým, že sa zubami oprie o Biteblock. Nemusí tým pádom na silu držať otvorené ústa, ale zároveň sa mu ústa nezavrú a my môžeme pohodlne pracovať. Je to menej namáhavé a pohodlnejšie. Nefunguje to na princípe toho, že niečo tvrdé vpáči medzi zadné zuby, aby to na silu držalo ústa otvorené. Nie. Treba si to predstaviť ako taký gumený vankúš, o ktorý sa oprú zuby. Samozrejme, to nie je iba vec pre profesionálov, ale vie to pekne pomôcť aj doma pri čistení zúbkov deťom. Deti sú totiž nevyspytateľné. Rady počas umývania zúbkov vystrajajú, hryzú do vašich prstov, hryzú do kefky a hlavne vám povedia, že tak dlho predsa nevydrží mať otvorené ústa. Tak šup Biteblock medzi zadné zúbky, ale nepoužívať to ako mučiaci prostriedok alebo nejakú vyhrážku. Dieťa musí vedieť, na čo a prečo chceme Biteblock použiť, že ide o vankúši, ktorý mu pomôže držať otvorenú pusu. Keď sa bojíte, že by dieťa mohlo Biteblock prehltnúť a zadusiť sa ním, dizajn je riešený tak, že sú tu takéto diery, cez ktoré by mal prúdiť vzduch aj pri teoretickom zaseknutí sa hrdle, ale hlavne je tu toto očko, cez ktoré si prevlečiem trebárs dentálnu niť, aby sa dal Biteblock v prípade nečakane zlého scenára vytiahnuť von. Nikdy som sa ale k podobným hororovým scenárom ani len nepriblížila, ale pokladám za najnutnejšie nepoužívať Biteblock na silu. Dieťa skrátka musí chápať, o čo ide. Ale hlavne je to také veľké, že nebuďme ako Američania a kinderka. Ak vás zaujímajú podobné fintičky, budeme rada za každé zdieľanie, like a odber. Ďakujem pekne a dovidenia!